úspešná slovenka žijúca v Prahe. Áno, máš pravdu, to všetko sedí. Že tam Čo, idú ďu, ďu, od 7. ráno do 10. večer pracuješ. Ja, ale vlastne... <laughs> Sedíme tu vo veľmi príjemnej atmosfére a ja vás vítam pri ďalšom pokračovaní Alma v Beauty Talk a chceme sa vám poďakovať za neutichajúce ohlasy, komentáre, pozitívne, negatívne, proste berieme všetko, pretože žijete spolu s nami. A ja vítam opakovaného hostia, ktorého ste si vyžiadali, uh, Zuzanu Škoríkovú. Ahoj Zuzi. Ahoj Saška, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Uh, Zuzka je tu už s nami druhýkrát v štúdiu. Ako sa cítiš dnes? Krásne, už viem, do čoho idem. A my vlastne rovno aj možná naviažame na tvoj profesný život. Ja len prezradím, že sme trošku opomenuli tú históriu, aj tvoj trošku súkromný život a to nájdete v dieli číslo 6, takže pohľadajte of Beauty Talk v Histórii. Ale na predstavenie Zuzana Škoríková. Nádherná, šikovná, úspešná Slovenka, žijúca v Prahe. Uh, beauty a Wellness konzultant. Takto ťa poznám ja. Tak to som ťa vlastne spoznala. A už to valčíme spolu niekoľko rokov na úrovni toho československého rybníčka krásy. Je to tak? <laughs> áno, máš pravdu, to všetko sedí. Dovolila som si to prirovnať k rybničku, pretože ty si vlastne k nám prišla zo zaoceánskej lode. <laughs> áno, no, tak potom Československo je, áno, taký malý rybníček. <laughs> no, pretože pri počte asi tých zákazníkov na tej veľkej lodi pracovala si pre druhú najväčšiu. Uh, Cruiser, spoločnosť, uh, kde mohlo byť kľudne na palube aj čo? 3000, 6000 ľudí? Tak 3000 pasažierov a asi 1500, dajme tomu, zamestnancov. Takže jo, 4,5, 17 poschodí, veľký kolos. Hej, takže vlastne tak uh, trošičku registrovaných kozmetických salónov na Slovensku. <laughs> <laughs> tak, dá sa asi približne v tých číslach. Uh, ako dlho si sa zdržala na lodiach? Plán bol 7 mesiacov, lebo to bol kontrakt a ja som nakoniec jazdila 4 roky môjho života. Niekto, kto už takúto skúsenosť má za sebou, ho určite napadne a to, ako vydržala. <laughs> no, to určite povie niekto, kto tam bol, pretože je to drill. Fakt začínate ráno o 7 s klientom, končíte večer o 10, ale pre mňa bola motivácia hlavne cestovať, Uhum. A precestovala som fakt celý svet, všetky kontinenty a potom um, samozrejme posúvať sa v odbornosti ale takisto um, poznáva tie kultúry, pretože tam máš vlastne fakt všelijaké kultúry a um, chýtaš takú esenciu tých národov a bolo to zaujímavé. Uh -huh. A vlastne nálod si sa dostala, pretože ty naozaj z toho wellness a spa prostredia pochádzaš, máš vyštudovanú vlastne vysokú školu, si oficiálny fyzioterapeut Maser. Mm -mm, mm -mm. Mm -hmm. Ja mám telovýchovú a šport, telovýchovu a, šport? No. a na základe toho okay. by som teda mohla učiť a, mm -hmm. a, alebo robiť ako trénerku. A popri tom mám biológiu. Takže, no, taká mm -hmm, pekná mm -hmm. kombinácia. A popri tom som si vlastne dorobila maserský kurz a potom neskôr v Miami kozmetiku. Ja takže takto. vôbec si nebola ďaleko. Multitasking, takže ja som ti to všetko hodila do jedného štúdia, ale vlastne v podstate krásne skúsenosti celosvetové a, a obor sa ti páči a viem o tebe, že aj to vieš, aj keby bolo asi dneska potreba, tak uh, služby odvádzaš dokonale a to je to, čo sa mne na teba páči, ty dávaš tomu proste takú inú šťavu. Aj som mala, vlastne naposledy, keď si tu bola, tak uh, si aj viedla a manažovala, uh, rozbiehala uh, salón uh, mm -hmm. blízko Prahy, uh, ktorý sa veľmi podaril a viem, že dneska funguje úplne uh, úžasne. Ale prepla si viacej ako do tých potom školení a seminárov, za čo sme ti veľmi vďačné, pretože prinášaš ľudstvu. Uh, ja mám rada, keď ľudia zdieľajú informácie z praxe. A neboja sa ich odovzdať ďalej a uh, už si mnohým salónom pomohla, preto tu dneska aj sedíš. Tak. A budeme uh, viesť tento rozhovor v dvoch témach, ktoré ste si vlastne vyžiadali. A ten jeden bolo trošičku viacej o tom uh, veľné zaspa. O tých procedúrách, možno o tých trendoch, možno štandardy kvality. Ja vytiahnem z toho tie štandardy kvality uh -huh, a ak uh -huh. stihneme, a verím, že stihneme, by sme sa trošičku uh, porozprávali o tvojich uh, aktuálnych uh, školeniach alebo téme školení a ja budem zúsku úplne citovať možné vyššie zisky vymeniť za čas voľna. Také tvoje kredo. Tak? A to som sa naučila prosím ťa na tých lodiach. Pretože keď si sa ma pýtala, ako som to tam vydržala, uh -huh. tak tam vlastne od 7. ráno do 10. večer pracuješ. Si fakt v tej kabine a máš niekoľko, proste minimálne 7, 8, 10 klientov denne s jedným dňom voľna. A 4 roky je to náročné. A ja som si práve vždy povedala, že si dám určitý cieľ. A my sme tam cieľ dostávali všetci, každý deň ráno. Myslíš finančný? Uh -huh, presne uh -huh. tak, dostala si presne, ja neviem ty, ako Sáška, spravíš dneska 300 dolarov, ty, ako Julka, 500 ty, 1000 a tak ďalej a tak ďalej. Uh -huh. To bolo každý deň ráno, kde si teda musela byť už v super hollywoodskom luku, kde si mala predpísané, uh -huh. ako vlasy, aký make-up a všetko. Uh -huh. A keď už toto všetko si dodržala, dozvedela si sa ten cieľ a nemala si ten hollywoodsky úsmev, uh -huh. tak si mohla normálne dostať písomnú výtku. Uhum. Takže veľký drill, ale odbočila som, pretože každý sme dostal takto cieľ a ja som prišla na to, že ten cieľ sa možno dá splniť, ale ja som chcela mať voľno. Ja som prišla na tie lode už potom tretí, štvrtý kontrakt, kedy som chcela vidieť tú Austráliu, Aliašku a nechcela som byť len v tej kabine. Takže som vlastne prišla za to mojou menežerkou a spýtala som sa jej koľko musím za ten deň spraviť, aby som mala voľno. A ona mi povedala, ja neviem, 2000 dolárov, dajme tomu, jo? A keďže moja procedúra stala 100 dolárov, uhum. tak si hovorím, no tak to sa proste asi nebude dať, pretože mám len dve ruky a obmedzený počet hodín za ten deň. A vlastne vtedy som začala predávať. Vtedy som fakt začala byť motivovaná k tomu, že môžem docia dosiahnuť ten cieľ, ale musí to byť uh, doporučením nejakého, dajme tomu, programu, v ktorý som ja musela veriť. No a aby som to úplne skrátila, tak vlastne potom som to už robila tak, že ráno prišiel klient o osmej. Uh, mala som ho na hodinu a pol, spravila som s ním účet za 2000 dolárov a mohla som sa ísť pozrieť do Aliašky alebo do Karibiku, alebo kde som potrebovala. Takže týmto spôsobom to bola taká moja motivácia, že som, si, že som to tam <svým> svojím spôsobom vydržala 4 roky. A, a Možná taká odvážna otázka, ale ma napadlo, ja chápem, že ste asi v tom momente uh, fungovali v mnohopočetných kabínach. Mm -hmm. Koľko tam mohlo byť taká kabína? 18? Uh, takto, my sme tam mali vlastne kaderničky, kde bolo asi uh -huh. 10 kresiel, mali sme tam manikérky, pedikérky, kde boli minimálne 4 stoly, mali sme tam bieličku zubov, mali sme tam vlastne uh, baby, ktoré robili telové rituály, tých bolo tak 18, kozmetičky uh, a fitness trénerov, takže celkom veľký tým. Uh -huh. A teraz napríklad Zuzka teda uh, od 8 do 9, v 10 už splnené, nechybala si? Nevadilo im. Proste bola tržba a mohla mm -hmm, sa... tak. Pretože niekto za ten deň napríklad doniesol 200 dolárov. Takže pre mňa bolo 2000 dolárov zúzené ako to nespraví. Potom samozrejme, keď som to začala už dokazovať, tak tie targety šli vyššie. Logicky, za odmenu ti trošku a prihodíme, no, a, nudíš sa. A zase nemohlo to byť, že každý deň si cestujem. Dobre, Jasný. my sme boli dohodnutí, že ja som povedala, dobre, mám deň voľna, ale tam a tam chcem mať voľno. A vtedy som mala ten cieľ. A každý deň je neposvícení. Tak. <laughs> Takže chápem, ale určite to bol ten stimul, že si si povedala, že sa to dá. Uh -huh. A vlastne si to vyskúšala, to klienti boli spokojní, pretože vracali sa na tej plavbe, Viem, že sú niekedy týždeň, dva opakovane ťa vyhľadávali. Až sa si povedala, po štyroch rokoch vrátim sa. Uh -huh. A, A vedela som, že sa chcem vrátiť do Európy pretože... U, úplne, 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 ako Keď som predcestovala celý svet, všetko krásne, kultúry úžasné, ale vedela som, že Európa. No a vtedy som už rovno skončila v Prahe. A teraz myslím si, že to bolo rok 2011, takže 12 rokov tu už pôsobím. Jej, to je pekné. Mm -hmm. No tak to sme sa my museli čerstvo stretnúť, keď si vystúpila z lode. 2.11. <laughs> Výborne. A teda uh, Európa, Praha, absolútne ťa chápem, to isté som urobila uh, ja, pretože máme to naskok na Slovensko, ja ten predel vôbec nejak ako nevnímam pracovne. A postupne si svoje skúsenosti vlastne preniesla uh, do úlohy manažérov spa hotelov alebo pomáhala tu pražským hotelom. Tiež tak ako zaujímavá, ako že si, si prišla. Dobrý deň, ja som práve vystúpila z lode a chcela by som robiť manažéra 5-hviezdičkového hotela. Ďakujem. Uh, no, tak také niečo som si tam asi vyslala. A, a ono vlastne, ja som si nevybrala Prahu, lebo Praha si vybrala mňa. Ja som hľadala najlepšie spa a wellness v, v Európe. Oh. A vtedy to vyhralo ako najromantickejšie wellness. Vyhral vtedy vlastne ten hotel, kde som ja pracovala, Mandarin Oriental. Uh -huh. A oni ma tam zobrali ako masérku, pretože nemali voľno. A ja som si uh -huh. hovorila, OK, začnem ako masérka. Myslím, že do pár týždňov ma povyšli na supervizorku a do pár mesiacov na manažerku. Uh -huh. Takže, uh, išlo to. Ja toto obdivujem. Pretože ty si tam má ten cieľ a bola uh -huh. si ochotná prijať uh -huh. pozíciu i ako keby neúplne tú vysnenú ale oni vlastne ešte nevedeli, čo príjmajú. No a dala ja, si tomu šancu. Tak ja som si povedala, že chcem tam byť a super jasné, že začnem masírovať. Vedela som, že to bude otázka. Nepočítala počítala som pár týždňov, ale vedela som, že pár maximálne mm. mesiacov. Takže jo, išlo to dobre. Tam som bola skoro 3-4 roky. Mala som tam uh, celkom veľký tím a práve tam som začala aplikovať tie štandardy. Jo. A to by som sa práve chcela, jasne, chápem dviezdičkový hotel má absolútne nejaké iné štandardy a, a vždy hovorím minimálne uh, raz ročne alebo raz dva, za dva roky by si naše pani kozmetičky mali zájsť do vlastne najlepšej prevádzky, ktorá je hodnotená ako najlepšia uh, a vyskúšať si to vlastne čo sa všetko deje od toho ako otvorí dvere. Mm -hmm. mm -hmm. A to isté ja si myslím, trošku sa asi môže nejak ubrať, alebo to isté by mali mať aj nejaké štandardy eh, kozmetické salóny. He? Ja Presne ostanem tak. asi trošku v tej kozmetike, mm -hmm. nebudem chodiť mm -hmm. do pedikúry a, a, a kaderníctva, aj keď dneska je to mnohokrát spojené, ale vždy, sa rozprávame o tých štandardoch, každý povie, ja mám najlepší salón, ja mám najkrajší salón. Včera som zhodov okolnosti videla novú uputávku na sociálnych sieťach, dievčina si otvára salón a úplne stavola na prvé miesto, pretože som si ho úplne vymazlila. Mm -hmm. Hej, ale čo to je? Čo je dnes štandard, kde ja ako majiteľka salónu, by som mala s tým počítať, alebo možno klient, s čím by som mala ako počítať, uh -huh. pretože uh, hranica tých štandardov, alebo tá laťka tých štandardov je skutočne ako u každého iná. No ty si mi úplne odpovedala, <laughs> alebo sebe, pretože je to presne pravda a toto mne sa presne deje, že prídem niekde a oni mi povedia, my máme najlepší salón, my máme najlepšie spa, my máme najlepšiu kliniku. A teraz ja rozmýšľam, že najlepšie v čom, pretože ja berem... Um, dajme tomu nejakú dvojhviezdičku, trojhviezdičku, štvorhviezdičku, jo a uh -huh. tak by to malo byť proste rozdelené. A malo by to byť rozdelené aj cenovou reláciou. Uh -huh. Pardon, aj, takže... aj lokalitou? Alebo dáme to iba službou? No, najlepšie keď mi niekto povie, viete čo, pani Škoriková, ale ja nie som v Prahe, ja som uh -huh. tuto úplne niekde inde a to vôbec nevadí. Mm -hmm. jo, ako samozrejme, asi tam nedá 3000-5000 korún za ošetrenie, ale 1500 až 2500 korún za ošetrenie je úplne v poriadku. Poznám ženy, ktoré to robia, ktoré sú v mestách, alebo teda v dedinkách, ktoré ani som nevedela, že existujú. Mm -hmm. A sú to superstar. Jo? A keď poviem superstar, to neznamená, že musia vedieť spievať. <laughs> Ale fakt sú superstar v tom svojom obore. Je to, není to len kozmetička, a to nič proti len kozmetičke, lebo aj to je teda veľká veda, mm. ale je to superstar kozmetička. No a k tomu, čo si ty, Saška, hovorila, ja, tak, ja vždy hovorím, že každá jedna tá kozmetička by mala skúsiť ošetrenie v hodnote, dajme tomu, priemerne 700 korún, aby vedela, čo sa tam robí. Potom nejaké ošetrenie v priemere 1500 korún. Potom aj ošetrenie 3000 korún. A ak by sa dalo, tak aj ošetrenie za 5000 korún, aby ona vlastne vedela, že čo sa tam robí inak, prečo je napríklad 5 hviezdička 5 hviezdičkou. A tým ja vlastne robím aj Mystery Shopping utajeného hostia, kde ja mám niekoľko desiatok bodov, ide to až do stoviek, niekedy do 200 bodov, ktoré ja počas tej návštevy kontrolujem, či sú alebo nie sú spravené s tým, že uh, potom dávam spätnú väzbu priamo majiteľom, uh, investorom alebo potom tým kozmetičkám, majiteľkám salónov. Uh, a povieme si, kde to je, kde má plusové stránky ten salón, čo potrebujeme podvihnúť a musia to vidieť všetci a kde sú tie minusové stránky, ktoré zakrieme alebo ich pomaly budeme minimalizovať. Mm -hmm. A vlastne tieto pedifizičkové luxusné hotely, pretože nerobila som len v jednom, uh, vlastne konzultovala som pre Four Seasons, uh, pre Emblem, proste pre luxusné provozy, tak oni majú pravidelné mystery shopperov, ktorí chodia a na základe toho, že oni plnia určité percentá, tak vlastne môžu mať tú 5 hviezdičku, jo? Um, ten punc. A samozrejme mojou úlohou častokrát, keď prídem do provozu, je zjednotiť všetky tieto procesy, pretože tam môže byť výborná Janka, výborná Alica, výborná, ja neviem, Marienka, ktorá je tak strašne super a robí si to podľa seba a není na tom nič zlé, ale ja potrebujem zjednotiť tie služby, pretože to musí mať určitý glanc a určitý punc. A ten človek, keď príde k Janke, k Petre a tak ďalej, tak je dobré, že tam má ona tú svoju osobitosť, ale sú určité veci, ktoré všetky musia robiť rovnako, pretože to posúva to ošetrenie vysoko. Toto je vždy jedna z tých najzáludnejších vecí, že podľa mňa najčastejšie počúvaš, prečo by som to mala robiť. Doteraz sa mi darilo, ja nemám potrebu zmeny. Áno, a to musím povedať, že to je napríklad... Ja to rozdelím na sekciu Spávelness, keď tam prídem a začnem, vlastne nadá, začnem dávať tieto štandardy, tak tam to býva problém, pretože na čo by som to mala meniť, keď to takto máme. A potom to rozdelím na kozmetičky, majiteľky salonov, ktoré vedia, že niečo chcú zlepšiť. A úplne sú šťastné, že odo mňa dostanú jednoduché typy, ktoré si tam oni môžu zaradiť. A ja to vždy nechám na nich. Mm -hmm. Je pravda, že kritika sa veľmi zle počúva, preto ja keď som prišla z Lodi, že robím Mystery Shopping, myslela som si, že to bude najlepšia, najvyužívanejšia služba vôbec. A posledné dva roky musím povedať, že už to začína byť veľmi využívaná služba. A vlastne ženy chcú počuť z tej odbornej stránky, ako by som to upravila, čo by som tam dala, pretože na základe toho oni zvýšia samozrejme obraty. Jo. A keď sa budeme o tom rozprávať, tak je to presne o tom, že ja hovorím, že niekto robí len procedúru, a to nemyslím na tom nič zlého, proste vyučí sa zo školy, príde, klient ide na lehátko, odchádza. Uh, a, niekto robí rituál. A práve ten rituál, uh, a zdieľam to aj na školeniach, veď ty vieš, krok po kroku presne z čoho sa skladá, čo tam je. A tie štandardy sú napríklad na to, že robím štandard, ako by malo vyzerať uvítanie, taký check-in. Pretože pre niekoho je uvítanie, dobrý deň, vítajte v salóne. Zujte sa, si. A pre niekoho je, uh, počkajte ešte chvíľku, za chvíľku som u vás. Pre niekoho je, dobrý deň, pani Škoriková, vítajte v našom salóne. Vy máte dneska 90-minútové ošetrenie s Tereskou, ktorá sa vám hneď bude venovať. Nech sa páči, vyplňte konzultačný formulár, dáte si a la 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 la. Jo? Takže uh, častokrát ja väčšinou prídem na to, nie je to zlé, nie je to dobré. Ja len poviem, kde aktuálne ten salón je a ako by to mohol zlepšiť. A už je na nich, či si to tam aplikujú alebo nie. Ale určité štandardy pri čekine sú, takisto sú štandardy pri čekaute, keď ten klient odchádza, ako mu vysvetlím účet, ako mu to zabalím, čo mu poviem, kedy mu volám a tak ďalej. Takisto sú štandardy, napríklad to sa všetky určite teraz hodnete kozmetičky, ako uklidiť kabinu. Pretože niekto si povie, uh, ja tu mám rada všetko super a nikdy by som si k sebe nezobrala posilu, pretože tá posila nemôže ísť do mojej kabiny. Jo? A je to v poriadku, ja to hovorím, že je to určité CD, ktoré hrá v hlave, ja som najlepšia, všetci budú chodiť len za mnou, nechcem posilu. A jedného dňa sa stane, že ona si povie, počkaj, ale keby tá moja posila tu robila soboty, nedele a napríklad pondelky, keď ja nerobím, to by mohlo byť zaujímavé a už sa to otvorí a potom to začneme riešiť. A teraz tie dámy častokrát bývajú sklamané, pretože, dajme tomu, tá Maruška, ktorú najali, nerobí toto, takto, nerobí toto, takto. A nepovedia jej to. A tá frustrácia narastá. Mm. A teraz ja poviem, vy sa ale nečudujte, Maruške, ona nevie automaticky, ako to má robiť. Vy ju to musíte naučiť. Pretože či ty, či ja, či hoci kto iný, keby sme prišli do tej kabiny, tak ju upracujeme inak. Každý inak. Ale každý má pocit, že je to výborne. A teraz ja, keď zoberiem novú zamestnankyňu, ona to nejakou práce a ja už jej vtedy nepoviem, že toto a toto sa mi nepáči a nechám ju v tom pokračovať, ona samozrejme začne polavovať, a za mesiac ja budem frustrovaná a je to, je to problém. Ak to ja potom človeku nechcem robiť, tak ich to musím naučiť. A preto je normálne klasický checklist kabiny, kde vie, že biela židlička je pod tým, kde vie, že je vysypaný kôl, že vie, že všetko uh, proste bez mastnoty, bez olejov, kde vieš presne, ktorý retail máš, kde dať a tak ďalej. A keď to takto mám a tá ženská každý deň, keď odchádza, mi to vypíše, tak presne viem, ak to nespravila tak na budúce to bude musieť dotiahnuť. A preto ja častokrát hovorím, aj keď ste sama v tom svojom provoze a poviete, všetko to viete super, čo je toto všetko, čo robíte, ako to robiť inak, uh, Chodte sa inšpirovať, chote ku konkurencii, tam možno prídete na to, wow, čo ona robí, alebo wow, čo vôbec nerobí, a prídete aj na tú sebahodnotu, si postavíte vyššie, ale na druhej strane môžete využiť aj ten servis Mystery Shopera, keď mm -hmm. fakt niekto vie, čo robí, tak zrazu si poviete, wow. Na školeniach moje ženy povedia oh, tri wow efekty, hej? Napríklad iba cinkanie zvonkami je pre nich velikánsky wow efekt. Alebo... Um keď si už lahnu na lehátko. Ty si ma trošku dostala teraz tým cinkom už na to lehátko. Ale proste, ano, súhlasím určite s tebou, že uh, i v našej vlastnej praxi, aj u nás na klinike, uh, to bol boj, alebo respektíve uh, je stále boj, uh, dodržovať uh, nejaké štandardy, ktoré som si a ja na základe spoločných školení uh, nastavila. A každý to máme naozaj inak. <kým> Hlavne po... fajn sa robí s novým týmom a s novým človekom v týme, mm. ale už um, najťažšie to bolo uh, pre nás uh, služebne starších zmeniť mm. to, pretože my mm. sme vlastne nemali potrebu to meniť. Mm. Ale teda check-in, check-out, ten je jasný, pre mňa veľmi dôležitý vzhľad. Mm -hmm. image. Image a uh, to je napríklad, keď si zoberiem klientsky, sa na to dívam, že mňa keď ošetruje kozmetička v tom, v čom do práce prišla a v tom, v čom odchádza, prípadne sa pozerám, či náhodou nemá ešte tie rasa nosia také tie čierne, ťažké topánky. Uh, a myslíš, kon... že sa to deje? Áno, prosím pekne, deje sa to. to ja je prekvapená. to veľmi čerstvé, ja som sa teraz vrátila po... 5-dňovej služobnej turke. <laughs> takže, takže, si sa tam s tým <laughs> tak, stretla. Takže určite nie všetci. Aký je tvoj pohľad na to? Prezliekať sa, neprezliekať Rozumie. sa? Ja na školení um, práve superstar v tomto obore, to je, myslím, že je súčasťou školenia jedna. A zopakujem to aj na dvojke, je imič. A ja by som chcela, aby sme každá jedna v tomto obore robili osvetu v tom, že imič je veľmi dôležitý, pretože my predávame zdravia a krásu. A teraz uh, sú rôzne uniformy, kde ja zásadne teda za mňa, chceš vedieť, ja zastávam čiernu farbu, pretože uh, je to preto, že keď som mala tým 70 ľudí a chcela som im dať biele uniformy a robia s alginátovými maskami, s olejami a tak ďalej, to bola veľká nákladovosť. A mám rada čiernu farbu, pretože oh, to zakry aj veľa veci, dlhšia tunika, k tomu oh, nohavice absolútne perfektné aj pre ženy, ktoré nie sú XSK, SK. Takže za mňa uniforma je veľmi dôležitá vec. Viem, že teraz je veľký trend mať teplakové uniformy a stoja neviem koľko peňazí. Veľa mojich mm. super klientiek ma normálne kontaktuje, mm -hmm. že teraz má takú takú teplakovku. Za mňa rozhodne nie. Možno do fitka nie. Nie, to práve, že teraz je trendy byť akože stále, ako aby som sa ja cítila komfortne. A komfortne sa môže cítiť v uniforme, ale musí vždy reprezentovať. A častokrát napríklad riešim s mojimi klientkami, ktoré majú doma, či už kaderníctva alebo kozmetiky, tak vlastne však si iba odbehne. Mhm. Ale tu je to presne to, že tým pádom sa ale dostáva do inej cenovej kategórie. Ja si myslím, že toto je jeden záklas z dôvodov, keď uvažuje nad zmenou ceny tak vlastne bezplatne ju stojí táto zmena, že najprv začne sebou. A presne k tomu idem, že tam už je nadstavenie, keď ja idem do tej práce, to je určitá, určité ladenie sa na toho klienta. To znamená, že si dám svoju uniformu, pozrem si jeho kartu, pozrem si, kedy tu naposledy bol, čo som s ním robila a teraz, keď už ho privítavam, Jo, tak som už na ňo naladená. To není, že uh, som pri hrncoch, varím a zrazu niekto príde, môžete ma ostrihať a ja vybehnem, idem. Jo, alebo môžete mi spraviť kozmetiku. Tak to proste nie. A ak áno, tak si určite svoje hranice. Pretože ja, keď často chodím po salonoch a vidím, v akých uniformách, a to teda fakt som videla uniformy, ešte som nevidela, že by žena bola v tom, čo príde zvonku, tak som prekvapená a až smutná, pretože nie je kozmetička ako kozmetička, čo si budeme hovoriť a už je to od toho, ako prídem do toho salónu, keď sme sa bavili o tých štandardoch, tak ja určite prezradím, ja vždy učím, check-in všetkých zmyslov. Jo? A tam nemôžete spraviť chybu. Proste myslíte na to, keď ten človek príde, čo vidí? Blikajúcu žiarovku? Alebo vidí príjemné svetlo? Vidí neporiadok na recepcii? Alebo je to tam všetko krásne? čo počuje, je to hudba, alebo je to rozhovor zamestnancov. Jo? Čo cíti? Je tam obed, pretože niekto tam momentálne teraz mal nejaký obed, alebo tam cíti krásnu aromavôňu, ktorý môj salón má. Jo? Čo môže ochutnať? Dáva mu nejakú vodu, malé presko, malý čajík, chuťové poháriky. A keď ešte vlastne zamierime na ten hmat, tak ja väčšinou chystám malé ručničky o šibury, ktoré vlastne namočíte, zrolujete a keď je leto, tak ich dáte vlastne do chladničky, môžete si tam mať kúdne eterický olej. A keď tá klientka príde a príde už k vám teraz samozrejme vonku 35 stupňov, tak veľmi rada to berá ako osvieženie. A zase v zime, keď prídu vyzimené a vy v hotkabi a sú vyhriaté a krásne to vonia, je to proste určitý tač, ktorý k tomu patrí a nič nestojí. V podstate tak. jedine záujem od toho klienta. A to robí z toho v podstate nie iba kozmetického šetrnia kozmetiku, ale robí to z toho vlastne ten rituál. A ja dneska mnohokrát vidím, že samozrejme... Odbornosť ja beriem ako na prvé miesto, ale keď sa k tomu ešte pridá tento nádherný koktejl uhum. do ponkov, tak nie je možné, že by sa ten klient netešil, nerozmýšľal o novom termíne, dokonca možná rád sám nezavolal. A mňa toto baví, Zuzi, že ty nás toto školíš. Termíny s tebou sú teda beznádejne vybukované. To znamená, lebo máš pravdu, a funguje to. A my máme, uh, už teda bohužiaľ, uh, budeme mať po odvysielaní tohto dielu práve za sebou čerstvo uh, seminár v Žiline. Áno, tam vás školím, to je a pravda. A školíš, uh, vlastne, školíš, robíš na mieru firemné školenia pre pani kozmetičky alebo v službách, hej, tak poviem to široko, ale robíš aj osobné konzultácie. A to ja som vlastne s tebou asi nikdy neabsolvovala. To znamená, že si ako zavoláte a idete tvár tu tvár? Akože mm -hmm. konkrétne mm -hmm. rozpitváte mm -hmm. záujem, alebo ja to nechcem nazvať problém, ale proste problematiku vyriešite. Presne tak. Ja som kedy si robila verejné školenia, Takže hoci ktorá kozmetička, ktorá mala nejaký salon, si ku mne mohla prísť a naškolila som ich. Bohužiaľ, teraz už na to nemám takú kapacitu. Mm -hmm. A úplne úprimne, vždy mi dodržiavali termíny. A ja som si povedala, že... Mm, k tomu už proste tie hranice nebudú o tom, že ja budem ako nedodržiavali. No dajme kermín. tomu máš, ja mám minimálne 5, 10 ľudí na školenie a, a mm. na poslednú chvíľu mi rušili. Mm. A teraz vieš, ten môj čas, teraz ja sa snažím, pretože tam ďau, idú ďau, ďau, ďau. ženy z Karlových Varov a potom nejaké baby z Prahy mi povedia, že ako chápem, že sa môže niečo stať, ale povedal som si toto už nie. Takže vlastne teraz školím len pre firmy. To znamená, ako vy Almav, si ma zavolá, máte proste svoje úžasné ženy, ktoré chcete ešte ďalej posúvať, takže chodím a školím pre firmy. Aktuálne teraz vlastne budem v Hradci Králové, Karlové Vary, Bratislava, Žilina, Liptovský Mikuláš. Takže toto robím a potom častokrát sa stane, že tie ženy na tom školení majú nejaký ten wow efekt a chcú niečo ešte rozdiskutovať súkromne. Nechcú to diskutovať v skupine alebo majú viacej, chcú hlbšie pochopiť tú problematiku. Ale sú to aj ženy, ktoré nemali vôbec moje školenie a zrazu chcú zistiť, že čo v tom salóne mám robiť? Jo? Čo tam mám zlepšiť? Asi myslím, že ju chcem, ale neviem, čo tam mám zlepšiť, lebo všetko ide na 100%. No, ale Stanislav, e, neodpovedá plný DR bankovému účtu. Tak, to sa niekedy stane, no. Pretože ja ti poviem, Saši, že mne teraz na školení, uh, bola som vo Varoch, mala som tam ženu, ktorá je 54 rokov v obore a stále aktuálne robí kozmetiku. Mm, wow. Reprezentovala úplne úžasne celý náš beauty sektor a chodí na tieto školenia, pretože chce inovácie, chce novinky a chce sa posúvať a stále sa chce vzdelávať. A to je wow. A takýchto žien som tam mala teraz za posledné školenia hodne. Tá jedna dáma mi povedala, že Zuzanka, ja som v obore 40 rokov, ale vás poznať pre 30, ja už som milionárka. <laughs> Takže, uh... To môžem potvrdiť. Ale máme ešte stále veľa dám okolo seba, ktoré obidve radi uvidíme, uvidíme na týchto seminároch, na tvojich určite. A mne sa tiež niekedy pýtajú, jak je možné, že sme ešte minení vyhorete. Mm. Jak akože nie sme mm -hmm. z toho unavené. Evrem, jak, ako môžeme byť vyhorete unavené. A rozmýšľala som nad tým, čo im povedať a ja som vlastne si povedala, že to je to, že záujem tam je my sa stále niekde školíme, stretávame s inými, vymieniame si skúsenosti. No a tým pádom sa dostavili výsledky. Takže ako ja nemôžem predsa vyhorieť z niečoho, kde sú výsledky. No ja to mám skôr tak, že ja mám tu vášeň. Ja, ja proste milujem tú svoju prácu, takže mám tam tú vášeň. A stane sa mi niekedy, ja nebudem hovoriť samozrejme, že si poviem, že už mám toho dosť, pretože stále niekoho motivovať, stále niekomu ladiť to cerečko a potom to musím robiť aj ja. Tak vtedy, a to máme úplne každá jedna no je. v obore, vtedy si normálne prečítam recenzie od mojich klientiek. A zrazu prídem na to, že koľkým ľuďom som zmenila život, koľkým ľuďom som vlastne pomohla mať viacej času na rodinu. Jo, komu, koľko ľuďom som pomohla vlastne plniť si svoje sny a vtedy si poviem, dobre, super, má to. Takže nie, že by som ja nevyhorela, ale moje dva, dva není Vyhorenie to je len, že ako dostaneme sa chvíľku na emočnej Aha. krivke dole, ale ideme veľmi rýchlo zase v tak, Pretože ja si poviem, milujem to, čo robím áno, milujem a má to zmysel. Jo? A keď robím niečo, čo proste milujem a má to zmysel a ja veľmi rada pomáham tým ľuďom, fakt ja proste, keď vidím, že tá ženská nevidí ten potenciál ona mi povie, ja robím maximum. A zrazu sa aj otvoria tie kva klapky a ona 10 rokov bola na tom jednom cd že proste napríklad že nebude wow. predávať, mm -hmm. lebo není predajca. <kým> a zrazu mi napíše, že Zuzka po mesiaci proste predá niekoľko celých rad a nemá s tým vôbec problém. A to už im napíše po dvoch, troch dňoch školenia tak si poviem, wow. Jo, a to ma teší. Ale k tým konzultáciám, čo si sa pýtala, Saši, tak ja to robím väčšinou, uh, takže si zavoláme, pretože mám klientky aj z Holandska, aj zo Slovenska, samozrejme z Čech. A tam väčšinou ide o to, že um, som rada, keď si niečo pripravia, lebo čím je to konkrétnejšie, tým je to lepšie. Uh, keď mi niekto zavolá, pani Škorko, ja potrebujem zlepšiť všetko, <hý> tak hneď im poviem, nezlepšíme nič. Uh -huh. jo? Takže poďme si vždy pripraviť, čo vás páli. Čo vás páli v tom obore teraz? A viete, čo vás bude paliť? To, čo najviac odkladáte. Pretože si poviete, že ja mám toľko veľa klientiek, ešte si tu zoberiem jednu, druhú. A to, čo je kľúčové, aby ste spravili v tom salóne, neurobíte, lebo stále idete v tom jednom kole. A ja vlastne ich zastavím a poviem, hele, tuto a tuto. A to páli a to treba. A keď toho páli veľa, tak si určíme priority. Keď si určíme priority, tak si povieme, áno, plusy, mínusy. A potom si určíme ciele. A to môžu byť krátkodobé cieľe, to môžu byť dlhodobé cieľe, závisí na tom, kde sa ten človek chce dostať. Uh -huh, ďakujem ti krásne. Ešte jedna z takých posledných uh, otázok. Uh, určite už uh, dámy uh, sú zvedavé, kde by ťa mohli vidieť najbližšie. Takto. Naživo. Verejne. Pretože tých, týchto verejných podujatí robíš veľmi málo. Určite na kongresoch kozmetických. Uh -huh, teraz budem v Bratislave. Áno. v Bratislave. A takisto máš uh, pozvanie na Beauty Party. Áno, no, tak tam sa, tam sa určite uvidíme. Ešte raz ten dátum 8. Bys, by som 12. 8. 12 A tam práve budem aj prednášať. Určite, pretože uh, tohto ročná beauty party bude veľká. Uh, bude v Prahe a vlastne uh, s jedným z významných hostov a z, z, na jedné mieste, na jeden večer, k jednému drinku sme dali dokopy 20 úžasných žien, ktoré sa pohybujú v oblasti beauty a kozmetiky. Takže bude to stať za to. Krása, Ale sa priestor teším. máš. Krása, už sa teším. A myslím si, že tam bude ďalších ešte minimálne 50 až 100 úžasných kozmetičiek, ktoré to robia s láskou a vášňou. Takže veľmi, veľmi sa teším a vážim si pozvanie. A určite budúci rok na nejakých našich spoločných seminároch v Beauty Akadémiou, ak by ste sa chceli pozrieť, aké to Zuzano vie. Uh, platí stále, že ideme 1, 2, 3, 4? Máš to na nejaké úrovne rozdelené? Uh, vaše klientky majú teda veľkú výhodu, áno, lebo s vami spolupracujem a určite plánujeme školenia do budúceho roku a väčšinou pre vás školím jednotku dvojku pretože niektoré firmy iba jednotku alebo iba dvojku, ale u vás už máme jednotku, dvojku. Lebo. A keď bude záujem, tak určite trojku, kde práve ideme cez CL, cez SOP, cez štandardy, cez checklisty. A potom určite aj štvorku, ako si to celé zmenažovať. Mm, a ja už som dostala taký nový typ, ja vediem nový seminár, ale nechcem ti to nejako pokaziť, ale pýtajú sa ma mnohé úspešné kozmetičky, alebo v dôchodku pripraviť e, a mám nový seminár, ako úspešne predať. Ale salón... Takže to je <laughs> <laughs> to je potom už taká sladká tečka, pretože medzigeneračné odovzdanie, mm -hmm. odovzdanie mm -hmm. klienteli a prípadne uh, No ja myslím, že si teraz pomenovala takú tú dieru, lebo je veľa, veľa veci, ale neviem ani, či by som niekoho našla, kto sa na to špecializuje, takže určite neprebádaná téma. A, a myslím a veľmi si, dožadovaná. Že tým, že nám uh, to veľmi, veľmi pomôže, pretože otvoriť salón už nájdete veľa, veľa expertov, čo vám pomôže otvoriť salón. Ale vedieť zavrať. <laughs> a správne a posunúť. <laughs> presne presne tak. tak. Takže ja verím, že tu nie si posledný krát. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Zase nám napíšte, veľmi to pomáha, naozaj to čítame, čo vás zaujalo, čo by ste chceli na budúce zase prebrať e, i konkrétne e, so Zuzanou Škorikovou a verím, že sa vám ďalší tento diel Almáv toľko páči. A nezabudnite zase nastaviť, sledovať, sledovať a odoberať Alma v Beauty a už vám nič neujde. Majte krásny deň. Zuzka, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Sáška. A ja by som všetkým vašim klientkám chcela teda popriať hlavne plné diáre, <laughs> úspešné salóny a nech ste same so sebou spokojné a robíte to s vášňou. Ďakujem moc krát. Ďakujem a to bolo krásne.